Dnešný kurz Excel typ číslo 91 je zameraný na ukladanie tabuliek alebo Excel zošitov hárkov do PDF formátu. Máme tu niekoľko ciest, ako to vlastne urobiť. Ja ukážem takú tú najjednoduchšiu, najpriamočiarejšiu cez súbor a uložiť ako. Dakedy sa v podstate to robilo tým spôsobom, že sa muselo tlačiť, čiže bolo to cez tlačiť a tam sa vybrala tlačiareň, PDF tlačiareň, ktorá sa musela nainštalovať. Dneska je to v podstate automaticky podporou Microsoftu, ale nie o tom som chcel hovoriť. Chcel som hovoriť teda cez uložiť ako a prehľadávať. Prípadne práve časti na vrchu môžeme v podstate rovno nastaviť príponu alebo formát, čiže vidíme tu zošit programu Excel a keď sa pozrieme, tak máme tu možnosť súbor PDF, aj hviezdička PDF, alebo teda keby som klikol na prehľadávať, tak v tejto ponuke dole na spodu už teda som zvolil PDF, takže máme to tam pekne nastavené. Čo je možné, tak je možné ovplyvniť vlastne kvalitu toho PDF-ka, čiže tu dole vidíme, že optimalizovať na štandardné publikovanie online a tlač, prípadne tá minimálna veľkosť publikovanie online a v pravej časti mám začiarknuté otvoriť súbor po publikovaní, prípadne môžem kliknúť na možnosti a môžem sa rozhodnúť, že ktoré strany tlačí, respektíve všetko je automaticky, prípadne tam mám, že celý zošit, aktívne hárky, vlastnosti dokumentu, aj vlastnosti dokumentu je meno autora, názov dokumentu, ja neviem, počet slov, počet strán a podobne, to sú tzv. Metainformácie, alebo môžu byť spracované ako metainformácie. No a potom môžu tu byť nejaká kompatibilita so starším formátom, alebo nejakým štandardom, ktorý je nastavený v rámci PDF, takže ja to nechám implicitne tak, ako je, potvrdím OK, zvolím uložiť a dokument alebo PDF sa mi teda otvorí a ja mám teda aktívny, aktuálny hárok viditeľný takýmto spôsobom. No a to je z mojej strany všetko, ďakujem za pozornosť a želám príjemný deň.